Takže čaute všetci, my tam sú ďalšieho videa, ide tu Diendaž, no a dneska to bude tiež také trošku špeciálne videjko. No a bude to vlastne taká rekreácia videjka, tohto videjka máte práve na obrazovke. No a bude to vlastne taká rekreácia, že ja nebudem už čítať recenzie, ale že budem čítať komentáre. Nie jednohviezdičkové recenzie, ale komentáre na najstaršom Brawl Talku. Takže verte mi, že sa určite zabavíte, lebo keď som si prečítal tie komentáre úplne najsmiešnejšie a najhlúpejšie, tak som sa fakt ako zabavil som sa strašne. Takže dúfam, či si aj využijete toto video. Kľudne môžeš dať odber, lebo toto video si to podľa mňa zaslúži. No a nebudeme sa nejako zdržovať, no a hneď ideme ku videjku. Takže určite ste počuli o tom prvom Brawl Talku, o to, kde tam bola tá staršelina, že keď sa prihlásiš do toho 12. decembra, to zistíš, že to je staršeli, aj ten Mortis Head, alebo neviem, čo tam bolo. takže určite ste to videli, no ale poďme už na tie komentáre, takže let's go. I love old Brawl Stars. Čo? Hello guys, welcome to another video, and today we're going to be making a video of a game called Brawl Stars. Brawl Talk 6 Reago, Rianair, Ani Frank, Old Brawl Talk. Vôbec, ale že absolútne vôbec neviem, čo si chcel napísať. Anybody in 7045. Kámo, on je z budúcnosti. I'm having a vision. What? I can see the future. Predigo que habra una mecánica llamada hipercarga. Hehe. OK, a teraz čo to znamená v preklade? Pochádzam z roku 2025. V budúcnosti sa objaví brawler menom Fabian a bude strieľať do Yuppieho. Svojou super schopnosťou vycúca vnútornosti najbližšieho brawlera, kým nebudú úplne nepoužiteľné. Zapamätajte si moje slova, kontakt Alejandro. Nope, no bro, nobody is going to do that. No, you can't. Now, exit. Rai jeni videolarda nerede, where is Rai new videos? Sorry, I'm not speak English. OK, takže teraz nebudem hovoriť English, ale English. OK, takže teraz nebudem hovoriť English, ale English. Leon is not Leon. Leon is called because Leon's bullets is not Leon's bullet, it's Cold's bullet. You didn't have to cut me off. Finally, after 5 years, I got Leon. No tak tento typek má rešpekt, bro. Fakt veľký odo mňa. GG, bro. Tento typek normálne napísal, že Nogalstia, to je nostalgia, ty Nx JDME. Enis KHKV. Kámo, normálne, že Very good. v tomto mozgu je Very good. v tejto novej generácii. Gift me Megabox. Jako ti má niekto giftnúť Megabox? Pardon, Megabox. Normálne vo videu, to je proste boom. Čo je toto vôbec za komentár? What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Leon say Kane. Leon say Kane. What? Díky Cactus Papi, si zachránil toto video. A novinha se envolve com os moleque do fode.